Koronavírus tento týždeň ochromil automobilový priemysel na Slovensku i vo svete. Postupne boli zastavené výrobné linky v štyroch slovenských automobilkách. Mimoriadne opatrenia, ku ktorým pristúpilo vedenie jednotlivých spoločností pred niekoľkými dňami, s cieľom minimalizovať rizika nákazy nepostačovali a preto sa závody na výrobu automobilov vzhľadom na šíriaci sa koronavírus rozhodli výrobu dočasne prerušiť. V Martine sa to dotklo spoločnosti Volkswagen, kde pracuje viac ako 800 zamestnancov. Výroba bola prerušená v stredu 18. marca. Dočasná odstavka bude trvať predbežne dva týždne. Najväčšia slovenská automobilka tým reaguje na aktuálnu krízovú situáciu v súvislosti s koronavírusom a dočasnou odstavkou výroby prispieva k spomaleniu šírenia nákazy. Spoločnosť sa rozhodla prerušiť výrobu tiež s ohľadom na sa prepad do na trhu s vozidlami, pričom zároveň narastá riziko pri zásobovaní dielmi aj na strane dodávateľskej siete. Prerušením výroby sú dotknuté aj ďalšie európske výrobné závody, vrátanie závodov na výrobu komponentov. S odborovou organizáciou EMOV bolo dohodnuté, že tisícky zamestnancov zostanú doma s náhradou mzdy vo výške 60 priemerného zárobku. Nakolko nejde o dodatočnú dovolenku, očakávame, že sa budú všetci zamestnanci správať zodpovedne a dodržiavať obmedzenia sociálneho kontaktu, ako aj všetky preventívne opatrenia a nariadenia vlády. Výrobné linky sa zastavia aj v tepličke nad váhom. Od pondelka ostane doma viac ako 3800 zamestnancov. Rozhodlo o tom vedenie spoločnosti KIA. V tomto automobilovom podniku pracuje viac ako tisícka turčanov. KIA Motor Slovakia s plným vedomím a zodpovednosťou za zdravie zamestnancov a ich rodinných príslušníkov a za účelom zabránenia šírenia koronavírusu od pondelka 23. marca dočasne na dva týždne preruší výrobu. Toto opatrenie sa vzťahuje na všetkých zamestnancov, okrem tých, ktorých prítomnosť je nevyhnutná. Situácia nie je jednoduchá ani v spoločnosti na výrobu obuvy. Vyjadrenie od personálneho riaditeľa spoločnosti ECO Petra Milana sa nám do uzavierky nepodarilo získať. Aktuálne informácie prinesieme v ďalšom spravodajstve.